mimoriadne nádejné a trošku by nám Trenčín možno chýbal v tej prvej šeske. V bráne bude teda s číslom 99 Michal Kukučka, obrana sprava 11 Matúš Kmeč, 14 Taras Bondarenko, 15 Lazar Stojsavlievič, 4 Samuel Kozlovský, to bola obrana štvorica. Pred nimi kapitán mužstva s 27 Damian Bariš a ďalej. Ďakujem pekne za privítanie, želám pekný futbalový podvečer. Cie po loptu, Rahim Ibrahim, gong. Okamžite dopredu štartuje aj Matúš Kmeď, dostáva loptu a nakoniec dokázal ocentrovať. Veľmi dobrá lopta, polovysoký center, ktorý treboval to vysvetliť. Trenčania už rozohrávajú a smerujú loptu do pokutového územia. Šanca pre Trenčín. Ale Trenčania z približne z 5-6 metrov míňajú bránu, v ktorej stojí zatiaľ istý Matúš Ruška. Takto prepadnúť v obrane. To bola, áno, takto prepadnúť v obrane. Pozri sa. Kmeď tak preskákala až k Arturovi Gajdošovi. Teraz opäť Trenčania. V príležitosti Enel Soares opečiatkoval konštrukciu Banskobystrickej brány. Keď sa nám naplnila 40. minúta. Áno, za minútu dve šance a mohlo byť o zápase rozhodnuté. Ako Bystrica je v krči. Neviem prečo. Ako proste Trenčania im hrozili už viackrát. Matúša Hrušku, ktorý zasahovať nemusel, ale nabiehal tam veľmi nebezpečne Enel Soares. Ešte Damian Bariš a jeho pokus z veľkej diaľky. Nevedel umiestniť. Obrovská chyba brankára a nemáme tu otvárací gól zápasu. Zostalo to v tom, čo sme spomínali o tej predchádzajúcej šanci, do ktorej sa dostával Enel Soares. 54. minúta. Dominik Holý. Páez Trenčín, ľahká pozícia pre Matúša Kmeťa, ale potom v podstate zbytočná rozohrávka, veľmi nepresná, lopta odovzdaná na prázdno a takto Richtárek jednoducho sa z loptou dostal do palebnej pozície pre Dominika Veselovského. Prvá strela Banskej Bystrice do priestoru brány, ešte šanca, gól! 17. minúta, 58. minúta, skóroval hráč číslo 17, Robert Polievka. Jeho 11. gól v aktuálnom ročníku Nikej ligy. Banská Bystrica vedie na Trenčínom 1-0. Pár minút dozadu som to spomínal, že príde k nejakej situácii, kde Bystrica strelí gól a môžu týmto zápas vyhrať týmto gólom. A konečne sa našiel aj Robo. Soares to opäť berie na seba. Kmeď, teraz Rahim Ibrahim, Gajdoš si našiel palebnú pozíciu. Krásny gól. A vyrovnávaná 1-1. V 71. minúte svoju strelu Artur Gajdoš oprel o žrť a Matúš Hruška je prekonaný. Tam celá stredová línia momentálne prepadla, proste tam bolo strašne veľa priestoru, 20-25 metrov od brány. To nesmú nechať takému strelcovi, aký je Artur Gajdoš, nemôžu nechať takýto exkluzívny priestor. Pozrieme sa na to, veď to bolo úplne v pohode. 20 metrov, 16. Spolupracovať nebude, opäť pravačkou kapitán Polivka krúti loptu, ktorá išla od brány, Will Weber, bránený Kozlovským. Ďalší preťahnutý center a na zadnej žrdi naskakovali Banskobystričania. Stojsavlievič, Soares, Hamez nestíha, Kapverďan, tečovaná lopta, zákrok Matúša Hrušku. Dá sa povedať kľúčový, už v nadstavenom čase, v 92. minúte. Odniesol si to aj brankár Dukly Banská Bystrica, vyzerá to veľmi nepríjemne. No ale v tej šanci bol Dominik Holý, ktorý mohol rozhodnúť o troch bodoch pre AS Trenčín. Celú akciu sledujeme ešte raz, naozaj Hanes nemá dobrý príchod na trávnik, ale súvisí to sa. Mario Aux, ešte Holý. Nedostal loptu na svojich hráčov, ktorí prišli podporiť možno záverečnú akciu dnešného zápasu. Áno, presne tak, zápas v Banskej Bystrici sa nám končí. No a Dukla Banská Bystrica remizuje s AS Trenčín 1-1. Laco, môžeme hodnotiť zaslúženú dielbu bodov? Ja som to zhodnotil v krátkosti už predtým, zaslúženú. By som povedal, že Trenčín v tomto zápase si viac...